Je tu ďalší diel série Google prezentácie. V dnešnom videu sa budeme venovať hlavne práci s audiom. Otvoríme si alebo vytvoríme si novú Google prezentáciu, takže napíšeme slides.new. Teraz na tejto stránke si nahráme zvuk. Vokaru tento nápis .com, takže ideme nahrávať. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch zvierat a naučíme sa tak pracovať so zvukom v Google prezentáciách. Uložíme, stiahneme, môžeme si ten názov aj premenovať. Ja tu mám stiahnuť v tých súboroch, tu je to, dáme premenovať, dáme tomu názov úvod, koncovku .mp3 necháme, no a tuto musíme nahrať na Google disk, takže ideme späť, máme tu Google disk, dáme si audio, priečinok. Tu som to už raz skúšal, takže tento súbor si aj zmažem. A idem nahrať zo stiahnutých súborov úvod. Mám ho tu. Teraz idem do tej prezentácie. Dáme si nejakú peknú tému. Napríklad túto. Nadpis dáme zvuky zvierat, podnadpis práca so zvukom, no a ten zvuk, úvodný zvuk sem môžeme hneď aj niekde pridať, dáme že vložiť zvuk, úvod, vybrať. Tu ikonku premiestním niekde sem. Tu máme možnosti spustenie po kliknutí. Zvuk sa spustí po kliknutí. Tak dáme si prezentáciu, command enter, na iMacu kliknem. Teraz vidíme rozdiel. Pri videách, pri videu sme mohli kliknúť hocikde, tu musíme kliknúť priamo na tú ikonku. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch zvierat a naučíme sa tak pracovať so zvukom v Google prezentáciách. Dobre, escape, ukážeme si ďalšiu možnosť. Ten zvuk sa môže spustiť automaticky. Takže nebudeme musieť klikať. Command Enter. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky. Takže to bolo automatické spustenie. Pri prezentovaní tú ikonu môžeme skryť. Takže Command Enter. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch. A to je zaujímavé, pretože nevidíme ikonku, ale zvuk sa prehráva. Môžeme prehrávať zvuk slučke, to znamená opakovanie. A zvuk môžeme zastaviť pri zmene snímky. Keby sme pridali nejakú novú snímku, môžeme dať prázdnu, alebo môžeme dať áno, prázdnu. A teraz, keď dáme tú prezentáciu, keď ju spustíme, sme na snímke, kde nič nie je. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch
zvierat. A ideme na druhú snímku. Zvuk skončil. Môžeme to dať tak, že aby ten zvuk neskončil. To znamená, presuniem sa na tú prázdnu snímku a zvuk bude teraz stále hrať. Command Enter. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch zvierat. Vidíme, že to a naučíme sa tak. Dobre. Klikneme na ikonku, ak sa tie možnosti zobrazili. Môžeme zmeniť veľkosť tej ikonky, ak ju chceme teda zobrazovať. Dajme tomu dvojnásobok. Aj šírka, aj výška. Môžeme ju otočiť. Môžeme meniť pozíciu. Môžeme ju prefarbiť. Takáto. Len to treba dať samozrejme potom zobrazovať, aby sme to videli. A dáme po kliknutí. Po kliknutí. V tejto prezentácii si vypočujeme zvuky dvoch zvierat. Ukončíme to. A stadiaľto si môžeme stiahnuť obrázky a môžeme si stiahnuť aj zvuk. Cez menu. Napríklad tu máme aligátora. Stiahnuť. MP3. Dáme túto stiahnuť. Potom to nahráme na disk. Môžeme si stiahnuť z tejto stránky aj obrázok aligátora. Tu je stiahnutie. Vybereme si veľkosť, originálnu veľkosť. A stiahnuť. Môžeme si to pozrieť v prehliadači. Pravé tlačítko uložiť obrázok. Aligátor. Uložím si to do stiahnutých súboroch. Končím.